ľudstvo napadla zákerná epidémia. Dobré ráno, deti. Dobré ráno, slečna Časinová. A zmenila ho na krvilačné beštie. Čo som? Nepodobáš sa ničomu, čo doteraz existovalo. Vy viete vyrobiť vakcínu? To je cieľom môjho výskumu. Má vás rada. Svet už nikdy nebude taký ako predtým. Nebude to boliť. Najnadanejšie dievča. V nedeľu o 22:40 na Jojke.